Dobrý deň, počúvate podcast Investories, ktorým vám prinášame aktuálne témy s našimi hostiami z praxe, odborníkmi na témy zo sveta investovania, financií a biznisu. Počúvate podcast Klubu investorov. Vybrať si správnu akciu do svojho investičného portfólia nie je jednoduchý proces. V dnešnej dobe je možné, aby investoval každý prostredníctvom svojho mobilu. Nie ale každý vie, ako si vybrať z ponuky tisícov akcií. Keď chceme byť investor a nie hazardér, ako nájdeme tú správnu akciu? O týchto témach sa dnes porozprávame s pánom Michalom Majkom, členom predstavenstva Tatra Asset Management. Moje meno je Zuzana Repková a budem vás prevádzať touto epizódou podcastu Investories. Prajem príjemné počúvanie. V mene Klubu investorov by som vás rada medzi nami privítala, pán Majek. Ďakujem pekne za pozvanie a prajem príjemný deň. Mohli by ste sa na úvod prosím predstaviť našim poslucháčom? Samozrejme. Je tak skrátke, dá sa povedať, že spravujem peniaze zhruba nejakých 15 rokov s tým, že začínal som pôvodne ako trader na tradingu. Postupne som prešiel cez pozíciu portfolio manažera a momentálne posledné 4 roky zastávam pozíciu, funkciu člena predstavenstva zodpovedného za investície v spoločnostiach Tatra Asset Management a takisto aj v penzijnej doplnkovej dôchodkovej spoločnosti Tatra banky. Vo finančnom svete sa pohybujete už veľmi dlho. Dnešnú tému stock picking by som otvorila otázkou, aké ukazovatele pri výbere konkrétnej akcie do investičného portfólia podkladáte za najdôležitejšie, respektíve aké ukazovatele najviac sledujete? To je perfektná otázka, samozrejme odpoveď bude veľmi subjektívna, keďže pri stock pickingu alebo celkovo výberu akcií a nakupovaní akcií do investičného portfólia vždy závisí od toho, aký typ investora človek je. Je to typ dlhodobého investora, je to typ value investora, ktorý hľadá podhodnotené akcie, je to typ investora do rastových akcií. Každý z nich sleduje niečo iné, nejaký iný ukazovateľ. Preto to, čo poviem ja, že je pre mňa najdôležitejšie, vôbec nemusí byť najdôležitejšie pre niekoho iného. Ale vyslovene závisí od toho, že aký prístup človek si zvolí. To, čo poviem ja, to, čo je pre mňa absolútne najdôležitejšie, zo všetkých ukazovateľov, čo sledujem, je jeden ukazovateľ. Jeden jediný, ktorý je pre mňa absolútne kľúčový, a to je cena. Cena akcie, cena hociakého finančného aktíva je to, čo pre mňa rozhoduje. Ako sa tá cena správa, ako sa vyvíja, čo tá cena robí, presne ukazuje to, ako investori ten dané aktív alebo tú danú akciu vnímajú. To je pre mňa ten kľúčový ukazovateľ, ktorý sebe zahŕňa všetky fundamenty, všetky ostatné indikátory, všetko iné, ktoré sa dá pozerať na jednotlivú akciu. To všetko už v tej cene je zahrnuté, čo v tom danom momente ten trh o tej akcii vie. Takže pre mňa pozerať sa na cenu je to najdôležitejšie, pozerať sa na vývoj ceny tej akcie je to najdôležitejšie, ako sa správa, ako sa cena akcií pohybuje, čo sa na tom trhu deje a podľa toho robiť nasledujúce rozhodnutia. Je podľa vás postačujúce sledovať grafy, alebo je taktiež dôležité sledovať výkazy firiem? Keďže som povedal, že pre mňa je najdôležitejší ukazovateľ cena, tak je celkom zrejme, že pre mňa najdôležitejšie sledovať grafy. Graf je to, čo ma najviac zaujíma. My v rámci Tatra Asset Managementu máme niektoré stratégie, ktoré práve nakupujú tieto individuálne akcie. Používame aj stratégie, ktoré pozerajú sa na fundamenty. A máme stratégie, ktoré sa pozerajú čisto len na cenový vývoj a na základe toho nakupujú akcie. Takže používame obidva prístupy. To, čo hovorím mne, aký je bližší, tak si myslím, že ten cenový. A kľude sa dá veľmi dobre investovať do akcií, poznám veľké množstvo veľmi dobrých investorov, ktorí nepozerajú na nič iné, iba na cenu a na grafy, ale na základe toho nakupujú alebo predávajú akcie. Vôbec nepotrebujú vedieť, aká akcia je za tým, aká firma a za akými ukazovateľmi, za akým, nazvime to, že finančným zdravím. Vôbec nesledujú výkazy tých firiem, vôbec nesledujú, aké výsledky tá firma zverejňuje. Jedine, čo ich zaujíma, ako sa správa graf tej danej akcie a sú v tom mimoriadne úspešní. Takže je úplne nespochybniteľné, že ten prístup je úplne relevantný pozerať sa iba na grafy. Dokonca veľa z nich ani nevie, že akú akciu kupuje. Že poznajú ticker. Pozerajú sa na ticker, ktorý je na obchodovacom systéme, obchodovacej platforme. Vôbec nepotrebujú vedieť, čo to je za názov firmy a nevedia to ani.
a sú v tom úspešní. Takže pre mňa určite to je cesta, je to ten spôsob, závisí od toho, že sú len aké sú tie preferencie a čo je každému investorovi bližšie. Niekomu je bližšie dobre poznať konkrétnu akciu, konkrétnu firmu a potom sa rozhodovať. Pre niekoho iného je oveľa dôležitejšie, ako sa cena akcie vyvíja. Ja som v tej druhej kategórii. Takže máme rôzne stratégie, podľa ktorých si investori môžu vybrať akcie, ktoré nakúpia a ako hľadať firmu, ktorá má najväčšiu výhodu oproti ostatným a preto je akcie kúpiť. Ďalej by som sa spýtala, či by ste nám vedeli povedať, aké najčastejšie chyby si myslíte, že robia začiatočníci pri výbere akcie do svojho investičného portfólia? Najprv tej prvej otázke, alebo tej prvej časti otázky. Každý investor chce nájsť ten ďalší Amazon alebo tú ďalšiu Teslu alebo Apple alebo koľkoľvek iného, ktorý proste predvedie 1000% rast ceny akcie a zhodnotí to obrovským spôsobom. Ja nie som úplne to zástrnca. Ja si myslím, že to nie je také dôležité nájsť tú akciu s tým edgeom, s tým, čo vyvrajíte tou nejakou konkurenčnou výhodou. Dôležité je robiť správne rozhodnutia pri každom jednom nákupe a predaji akcií a systematicky dlhodobo správnym spôsobom obchodovať podľa vlastného systému obchodovacieho alebo investičného. To bolo to oveľa dôležitejšie, ako nájsť a snažiť sa úporne hľadať nejakú tú akciu, ktorá bude po anglicky sa hovorí the next big thing, ďalšia veľká vec, ale je to strašne ťažké, malo to dokáže. Tiež poznám prípady investorov, ktorí naozaj chcú poznať tie firmy, do ktorých investujú, že idú do tých úplných extrémov, že proste kupujú si produkty tej firmy, vyskúšajú si, pýtajú sa dodávateľov, že aký je dopyt po tých produktoch a takéto veci. Ale som hovoril, to je nejaký individuálny prístup, ale vo všeobecnosti je veľmi ťažké nájsť tú ďalšiu perfektnú akciu a potom aj vysedieť ten celý obrovský rast, ktorý by tá akcia predviedla. Takže oveľa podľa mňa jednoduchšie pre každého je nesústrediť sa na nájdenie tej najlepšej akcie, ale dobre robiť tie krátkodobé rozhodnutia, tie individuálne rozhodnutia pri každom nákupe, predaji jednotlivých akcií. A tým by som sa dostal aj tej druhej časti otázky, tie najväčšie chyby, aké ľudia robia. A toto by som možno, že troška tak obširnejšie povedal, lebo toto je asi to najdôležitejšia vec, že z tohto celého podcastu, čo dneska sa budeme rozprávať, podľa mňa, keď toto si človek zoberie, tak mu môže takže najviac pomôže dlhodobejšie. A to sú také, že prvé chyby, alebo prvá chyba, ktorú najčastejšie investori robia. Myslím si, že investovanie do akcií je super zábava a super hra, alebo super trávenie voľného času, ako to vidím posledný rok, keď ľudia obchodujú cez Robinhood, alebo eToro, alebo iné z týchto tradovacích platformiem, kde aj nevedia, čo kúpia. Kúpia na sklade to, že im to niekto niečo odporúči. Kúpia si hentak, bez akokoľvek stratégie. Investovanie a stock picking je práca. To treba uvedomiť, že tak ako človek chodí každý deň do práce a sa to musí dlho a pozorne venovať, tak aj na to, aby človek bol dobrý v investovaní a stock pickingu, potrebuje sa tomu venovať, brať to ako prácu, nie ako hobby. To nie je zábava. Keď sa chce človek zabaviť, môže ísť do kasína, alebo si môže podať loto a vtedy dostane tiež nejakú možnosť veľkej výhry, bez toho, aby sa musel na to veľmi sústrediť. Stock picking na to nie je. Čiže prvá veľká chyba, treba to brať vážne a nedá sa to robiť len tak, že však si kúpim teraz takúto nejakú akciu, alebo teraz som počul o tejto akcii, že dobrá, tak to kúpim. Nemám žiadnu stratégiu, čo som spravím, keď ju predám, ako dlho budem držať, nič. Ale jednoducho idem sa len tak zabaviť na nejaké tradovacej apke. To je prvá chyba. Druhá chyba, a súvisí s tou prvou, je robiť rozhodnutia podľa niekoho iného. Niektoré tradingové aplikácie, myslím, že aj Itorote, umožňuje, že robiť obchody podľa niekoho iného. Že followujete nejakého iného tradera a ten váš investičný účet v podstate replikuje všetky obchody toho niekoho iného. To je plne absolútna blbosť. Robiť obchody podľa niekoho iného, ktorý má svoju vlastnú stratégiu, ktorú vôbec nemusí vyhovať vám a má možno úplne inú rizikovú toleranciu, možno úplne iné ciele. Proste úplne absolútne nesprávne. To tiež nie je cesta na to, ako investovať do akcií. To sú dve veľké chyby. A tretia, možno tá najdôležitejšia úplne, je držať akciu dlho, bez hľadu na to, čo sa s tou akciou deje. Základné pravidlo pri investovaní, úplne najdôležitejšie, ktoré každý úspešný trader, investor vám povie, je vyhýbajte sa veľkým stratám. Vyhnúť sa veľkej strate sa dokáže iba tak, že pred každým obchodom, s každou akciou, s každou triedou aktív, ktorú nakupujete, či už to akcie, dlhopisy, čokoľvek,
je, že musíte mať jasnú stratégiu, čo s tým budete ďalej robiť. Kedy to predáte, keď to pôjde proti vám? Ako dlho to budete držať, keď to pôjde s vami? Koľko by tam maximálne riskujete z vášho investičného kapitálu? Proste vyhnúť sa veľkým stratám. Keď človek kúpi akciu a drží ho, zrazu akcia začne padať a bude držať ďalej, však si povieš, ako okay, však podržím to, ako sa to niekedy vráti, tak najväčšou pravdepodobnosťou urobí tú veľkú stratu, ktorá mu znemožní potom byť dlhodobo úspešný. Táto neschopnosť predať akciu, keď ide proti, alebo predať hoci taký typ aktíva, keď ide proti vám, je jedna z najväčších chýb, ktoré ľudia robia. A číslo 4 z takých tých základných, je ich samozrejme určite veľmi veľa, ktoré by sa dali vybrať, je, že ľudia majú veľkú tendenciu kupovať niečo, čo padne dole. Si povedia, že teraz akcia padla 50%, fú, však to je super nád, super príležitosť na nákup. Bez hľadu na to, že či tá akcia je dobrá, zlá, čo má za sebou, aký vývoj, aké fundamenty. Treba spôrť taký jednoduchý príklad, že keď cena akcie stojí $100 a padne o 50% a vy ju kúpite za 50, tak môžete si povedať, že áno, už 50% kleslo a už moje riziko je ďaleko nižšie. Takže keď tá akcia klesne z 50 na $10, tak ten človek, ktorý udržal od stovky, tak stratil 90%. Ale ten človek, ktorý udržal od 50-ky, stratil 80%. Napriek tomu, že ho kúpilo 50% nižšie, tak jeho strata je iba o 10% nižšia ako toho človeka, ktorý držal od stovky. Že on sa to nezdá, ale tie percentá sú v tomto prípade veľmi proti vám. A dlhodobo držať niečo, prípadne priemerovať niečo smerom nadol, sú veľké chyby, ktoré ľudia robia. Neschopnosť priznať si, že tá akcia ide proti vám a ten vývoj nejde s vami, je jedna z tých najväčších chyb. Takže to sú také 4, ktoré tak z hlavy človeka napadnú ako prvé, a ktoré si, že keď sa ich človek vyvaruje, tak má veľkú šancu byť v investovaní a aj v tradingu dlhodobo úspešný. Verím, že veľa našich poslucháčov si môžu uvedomiť možno niektoré aj zo svojich chýb, keď práve toto počúva. Prešla by som k téme diverzifikácie. Aj najznámejší investori majú rôzny pohľad na diverzifikáciu. Warren Buffett hovorí, že diverzifikuje len ten, čo nevie, čo robí. A naopak Ray Dalio je známy značnou diverzifikáciou po svojom all-weather portfóliu. Aký je váš pohľad na diverzifikáciu? Obidvaja super experti. Nikdy človek nepovedal, že sa môžu mýliť a určite sa nemýlia v tomto. Obidva majú pravdu, čo hovoria a zároveň sa obidva časti mýlia. Myslím to povedať, že sa mýlia, ale dá sa povedať úplný opak. Takže možno také protichodné tvrdenie, ale hneď rozviem, prečo to myslím. Na jednej strane pre bežného človeka, ktorý sa nechce špecificky venovať ničomu, ako napríklad spomínanom stock pickingu, alebo špecificky nastavovať si portfólio podľa aktuálneho trhového vývoja, je diversifikácia ten najlepší krok, ktorý môže spraviť. Pre neho All Weather Portfolio od Raya Dalia je perfektné dlhodobé investičné riešenie, ktoré nemusí nič riešiť, na nič špekulovať, ale má dlhodobo zainvestované peniaze veľmi rozumným a zmysluplným spôsobom a je to správne, je to dobré. Čiže ak má človek prístup dlhodobý a prístup taký, že nechce to veľmi sa so svojím portfóliom nejak na tej dennej báze neustále prenastavovať a meniť, tak diversifikácia je perfektný krok, ktorý môže spraviť. Na druhej strane má pravda aj Warren Buffett, ktorý hovorí, že pre niektorých typov investorov alebo traderov diversifikácia nie je potrebná. Ak ste stock picker a obchodujete iba akcie, kupujete, predávate akcie do súvisečného portfólia, tak nemusíte mať diversifikované portfólio 50 akcií alebo 20, 30. Práve naopak, veľká väčšina týchto traderov a stock pickerov má relatívne úzke portfólia. Nie sú vôbec diversifikované podľa sektorov, podľa trhovej kapitalizácie, nič podobné, lebo majú jasnú stratégiu, čo s každým tou pozíciou spraviť. Keď viete, že na každej pozícii riskujete 0,5%, 1% svojho kapitálu, máte tam nastavený stop loss a viete, že nemáte nakúpené iba akcie z jedného sektora, v takom prípade tam potreba diversifikácie je oveľa nižšia. Máte jasnú stratégiu a tú stratégiu dodržiavate a postupujete podľa nej. Nepotrebujete diversifikáciu v tom prípade. Takže platí aj jedno, aj druhé. Závisí od toho, že aký typ investora alebo tradera ste. Investor, ktorý by chcel svoje portfólio diversifikovať, má možnosť rôznych diversifikačných stratégií. Myslíte si, že kupovať akcie firiem, ktoré sú si navzájom konkurenciou, je dobrý spôsob diversifikácie? Myslím, že nie. Veľmi jednoducho poviem, že keď si zoberiete taký
typický príklad, že povedzme Coca-Cola, Pepsi-Cola, dve firmy, ktoré sú úplne typickým príkladom najväčších konkurentov asi na trhu v tom danom sektore, tak keď kúpite akcie obidvoch firiem, tak možno tá logika hovorí, že buď bude jeden úspešný alebo druhý a tým pádom akože buď budeme profitovať z jedného alebo druhého. A problém je ten, že človek si musí uvedomiť, že v prvom rade akciové výnosy sú drajované viac na úrovni sektora ako vnútri sektorov. Čiže v prvom rade, keď sa pozeráte a máte kúpené viac akcií, ktoré ste spolu súperia, sú silní konkurenti, ale sú v tom istom sektore, tak ich výkonnosť bude veľmi podobná. Nebude sa veľmi odlišovať. Budú drajované viac menej výkonnosť toho daného sektora. Investori, keď sa pozerajú, tak prvom rade pozerajú na výkonnosti alebo na alokácie do sektorov, či sa teraz darí viac technologickému sektoru alebo sektoru healthcare, teda zdravotníctva alebo zdravotníckého sektoru, alebo povedzme sektoru spotrebiteľského tovaru a podobne. A na tých jednotlivých sektoroch prichádza k nejakej rotácii, prichádza k tomu, že niektoré sektory rastú silnejšie, niektoré slabšie a tam dokáže tá diverzifikácia byť o niečo väčšia. Čiže ak chcete diverzifikovať, kúpte si radšej rôzne sektory, to je lepšia diverzifikácia, ako kúpiť dva akcie z toho istého sektora, ktoré síce môžu byť veľkí konkurenti, môžu mať ten trh viac menej pod kontrolou, ale stále je to iba jeden sektor. Čiže z tohto pohľadu si myslím, že je oveľa zmysluplnejšie, radšej keď už človek chce diverzifikovať medzi akciami, tak radšej, aby vo svojom portfóliu mal akcie z rôznych sektorov a tomu zabezpečí väčšiu mieru diverzifikácie, ako to, keby mal len akciu z toho istého sektora firiem, ktoré proti sebe konkurujú. Akciový trh nám ponúka rôzne druhy akcií. Aké sú výhody dividendových akcií oproti growth stock? Keby som povedal, ja z môjho subjektívneho pohľadu, tak takmer žiadne. Ja nevidím veľký benefit dividendových akcií. Z jednoduchého dôvodu, samozrejme, môj prístup, moja preferencia je pozerať sa na grafy a kúpovať akcie, ktoré rastú, ktorým sa darí. Growth akcie, tie rastové akcie sú prirodzený a prirodzenejší adept pre mňa, atraktívnejší. Dividendové akcie často sú vyhľadávané ľuďmi, ktorí chcú mať nejaký stabilný cash flow zo svojej investície. Na druhej strane treba si uvedomiť, a ešte poviem druhý benefit, a sú to väčšinou firmy, ktoré sú stabilnejšie. Dlhodobo na trhu sú to väčšinou firmy, ktoré sú už majú za sebou nejakú históriu, majú nejakú finančnú sílu, alebo vedia dlhodobo vyplácať tieto dividendy. To je väčšinou taký, že benefit, čiže taká že stabilita plus cash flow. Na druhej strane treba si dať otázku, že prečo tá firma vypláca tak veľa peňazí na dividendách a nepoužije tie peniaze radšej na rozvoj svojej firmy do budúcnosti na to, aby tá firma narasla. Že väčšinou to je to, že tie firmy nemajú nejaký projekt, nejaké plány na to, aby ako viac výraznejšie rásť. Čiže od tej firmy sa následne nedá očakávať nejaké veľké zázraky do budúcnosti. To nebude firma, ktorá predvedie nejaký veľký náraz hodnoty do budúcnosti. Iba sa uspokojíte s tým, že OK, možno firma, ktorá má celku dobrú koreláciu s trhom a zároveň máte z toho cash flow, tak to je to, čo by ste chceli, ale ako očakávajú tej firmy veľké zázraky do budúcnosti nebude, lebo zjavne tá firma tie peniaze, ktoré má k dispozícii, ktoré vie zarobiť, má dobrý cash flow zo svojich produktov, tak nevie ich ďalej použiť na nejaký ďalší rozvoj, preto ich vyplatí akcionárom. Čiže z tohto pohľadu to pre mňa nie je taká zaujímavá akcia a určite ten potenciál takéto firmy rás do budúcnosti je oveľa menší ako firiem, ktoré majú dividendy oveľa nižšie alebo žiadne. A ako ste už spomínali, za poslednú dobu veľa ľudí nakupuje akcie cez Robinhood, eToro a naozaj formou, že môžu sledovať niekoho iného, ako nakupuje svoje akcie a len zopakovať jeho stratégie. Myslíte, že za poslednú dobu na trhoch prevláda iracionalita a o niečo viac ako inokedy? Touto otázkou narážam na výroky Muska alebo na naozaj veľmi predražené akcie určitých spoločností. Takéto veci sa často že objavujú na trhu, takéto, že veľa ľudí začne hovoriť, že trh sa správa iracionálne, trh už je prestrelený, predražený, alebo niekedy, že to, čo sa deje na trhu, už nedáva zmysel. Ja mám skôr takú tendenciu, že je neuveriteľné, aký trh dokáže byť efektívny a racionálny vo svojej podstate. Poďme sa napríklad z minulého roku, keď prišiel COVID, z ničoho nič, prišla obrovská celosvetová epidémia, kde svetové hospodárstvo zastalo. A trhy samozrejme výrazne padli vo februári zo dňa na deň, z ničoho, z historických maxim, padli 30-35%, ale ten prepad sa zastavil po mesiaci a už na konci marca
trh začal oživovať sa, teraz môžeme hovoriť, že pomohli tomu centrálne banky a podobne, ale trh začal od toho momentu rásť a rastol silno, prúdko, rastol doteraz. A ten trh veľmi dobre už ďaleko pred letom predpovedal, že poprvé, že svet sa vysporiada aj s prvou vlnou epidémie, že už v lete sa začnú uvoľňovať opatrenia vo všetkých štátoch a ekonomiky začnú sa oživovať. Dobre predpovedal, že bude silné ekonomické oživenie a dobre predpovedal to, že okay, že síce v tom čase o vakcínach nikto netušil, ale že jednoducho sa nájde spôsob, ako sa s tým dokáže ten trh nejak, teda tá ekonomika a ten svet nejak opasovať. Tá schopnosť trhu predpovedať ten vývoj je neuveriteľná a tým, že každý trh je zložený z miliónov investorov, ktoré keď sa ich názory dajú dokopy, tak sa z toho vytvorí nejaký veľmi efektívny nástroj a tá výsledná cena je výsledkom toho, že ten trh naozaj je efektívny. Akože nie je taký efektívny asi, ako hovorí FAMA a teória efektívnych trhov, s tým nesúhlasím na 100%, ale myslím si, že trh je z dlhodobého hľadiska veľmi efektívny, aj keď krátkodobo vie prestreliť vďaka emóciám, vďaka správaniu investorov, ktorý v nejakom bode preváži strach a v nejakom bode preváži greed, z angličtiny nenásytnosť, asi slovenský pojem taký najlepší. A niekedy v nejakom bode to preváži, ale väčšinou to netrvá dlho a ten trh sa zase dokáže veľmi efektívne vrátiť do nejakého rovnovážnejšieho bodu a správa sa veľmi efektívne. Takže či teraz ten trh je neracionálny? Myslím, že nie. Myslím, že veľmi racionálne zhodnotil ten celý vývoj. A keď sa teraz pozeráme na výsledkov sezónu amerických firiem, pozeráme sa na ekonomické dáta prichádzajúce z USA, z Európy, tak jednoducho zodpovedajú tomu, že sme v silnom bičom trhu. Nič, čo by nás veľmi že vyrušovalo, teda že aké drahé sú akcie, už je možno úplne iná diskusia. Ale napriek takým, že krátkodobým excesom, ako napríklad boli samozrejme príhody s GameStopom a s podobnými akciami, ktoré vplyvom nejakého krátkodobého efektu vystrelili nahor, tak si myslím, že mimo takýchto krátkodobých excesov ten trh sa správa dobre, racionálne. Nevidím tam nejaké veľké znaky toho, že sa nachádzame v prostredí nejakej iracionality. Žijeme v 21. storočí, keď sa neustále vyvíjajú nové a nové technológie. Mám na vás poslednú otázku na záver. Zaujímalo by ma, či bude za nás AI, Artificial Intelligence, vyberať akcie v budúcnosti, alebo či je už tak tomu teraz. Kam podľa vás smeruje investičný svet? Či bude vybrať v budúcnosti, som aj sám zvedavý. To by ma veľmi zaujímalo a som zvedavý, kam sa dostaneme. Poviem, ako je to teraz, ako to teraz je v súčasnosti, je, že zatiaľ je veľmi málo prípadov fondov alebo investičných firiem, ktoré využívajú AI, umelú inteligenciu na samotné riadenie investičných procesov. Používajú sa na rôzne iné veci, machine learningové princípy sa používajú vo veľa firmách, vo veľa finančných inštitúciách, v hedge fondoch a podobne. Zatiaľ málo firiem vyslovene riadi, alebo teda necháva investičné rozhodnutia na AI, to je úplne že malinko. A zatiaľ nie sú nejaké, nazvime to, že pozitívne prípady, také, čo by pozitívne vzory, ktoré by ukázali nejaké veľmi dobré čísla. Čiže zatiaľ sa neukazuje, že v tomto bode AI by bol nejak výrazne veľkým benefitom. Čo samozrejme hovorím, že sa to nezmení s vývojom AI do budúcnosti. My sa tiež snažíme na to pozerať. Napríklad v súčasnosti máme na stole jednu machine learningovú stratégiu, kde na základe dát necháme počítať, aby sa učil z týchto dát. Potom následne on sa rozhodoval podľa nejakých svojich pravidiel, nejakého svojho rozhodovania. To je niečo, s čím momentálne experimentujeme a pozeráme sa na túto možnosť. Nemáme to zapojené samozrejme reálne v našich investičných fondoch, ale na túto možnosť sa pozeráme a chceme to mať tiež otvorené, keby to náhodou bola cesta do budúcnosti nejaká schodná. Ale zatiaľ hovorím, tých prípadov nie je veľa, kde sa to vyslovene využíva. A na vyberanie akcií vôbec, alebo veľmi malý mer, že by som o tom vedel, to som si teraz robil taký detaľnejší research na to v posledných mesiacoch. Ale zatiaľ tie prípady tam nie sú, takže v budúcnosti možno áno, vôbec to nevylučujem s vývojom AI, ak sa to podarí, tak prečo by niekto nebol schopný tiež nastaviť si nejaké efektívne pravidlá na nakupovanie akcií, keď to dokáže človek so svojimi emóciami, tak myslím, že počítač, ktorý má dispozícii neobmedzené množstvo dát, by toho mohol byť tiež schopný, ale zatiaľ tie výsledky tam nie sú. Takže tie trhy sú stále vo veľkej miere riadené emóciami a emócie hrajú veľkú rolu pri finančných trhoch a dokážu spôsobiť veľké pohyby, tak možno aj z tohto dôvodu zatiaľ tie úspešné prípady tam nie sú. Teda.
možno to v budúcnosti bude iné. Sám som veľmi zvedavý. Uvidíme, čo moderné technológie dnešnej doby nám ešte prinesú. Týmto by som dnešnú tému ukončila. V mene klubu investorov vám ďakujem, pán Majek, že ste prijali pozvanie do nášho podcastu Investoris. Dúfam, že vám tento rozhovor spríjemnil deň a tešíme sa na nasledujúcu epizódu s vami na tému, ako sa stať portfólio manažerom. Som si istá, že sa aj naši posluchači majú na čo tešiť. Ďakujem pekne za pozvanie a príjemný deň. Ďakujeme za počúvanie nášho podcastu. Veríme, že sa vám dnešná epizóda páčila a zostaňte s nami v spojení na našich sociálnych sieťach Facebook, Instagram, LinkedIn a YouTube, kde vás informujeme o našich ďalších epizódach a ostatných formách vzdelávania klubu investorov. Prajeme pekný deň!